webinári a dostali sme skoro 700 registrácií z rôznych regiónov krajín, takže je to naozaj relevantná téma. Máme tu odborníkov práve na ranný vývoj dieťaťa a ako poskytnúť optimálnu podporu deťom, ale v praxi to ešte v mnohých krajinách takto nefunguje. Preto sa chceme zamerať na túto tému. Nechceme sa pozrieť na to, čo nefunguje, ale chceme zdieľať práve tie úspešné príbehy, tie osvedčené praxi a poskytnúť takúto inšpiráciu. Takže máme tu vlastne tento webinár na tému dohodnutú a bude v link v čete. A predtým, ako začneme, chcem zdieľať základné informácie, čo sa týka dnešného stretnutia. A keď si pozrieme ďalší slajd, vidíme tu možnosť tlmočenia na tej zemeguli. Prosím, kliknite na to. Môžete si vybrať z rôznych rečí, takže máme tu aj slovenčinu, vyberte si slovenčinu, máme tu ukrajinčinu, ruštinu, maďarsku a potom prosím používajte aj chat alebo možnosť kladenia otázok, ak máte otázky, pretože bude tu veľa zaujímavých prezentátorov a rečníkov, ktorí s vami chcú zdieľať svoje skúsenosti, ale nebudeme mať dostatok času. Takže prosím, naši rečníci súhlasili, že poskytnú svoje kontakty. Ak by ste sa chceli s nimi potom dostať do kontaktu po webinári a dozvedieť sa viac, môžete. Takisto vám chceme ešte povedať, že zdravotné systémy práve pre vývoj detí je taká spoločná iniciatíva a teraz mám naozaj, je mi cťou, že môžem pozvať rečníkov, aby povedali svoje úvodné slova. Tu vidíme dnešný program. Vidíte, program je naozaj veľmi plný. Dáme vám trošku čas, aby každý bude mať svoj čas na svoju prezentáciu, ale budeme mať najskôr taký úvodné slovo práve od pani Iveliny, potom od Martina Webera z VHO a potom Michala Ionescu, ktorá je riaditeľka ISI a takisto Ivelina, ktorá je vlastne regionálna poradkyňa práve za UNICEF. Takže dobré ráno, milí kolegovia a partneri, je to naozaj skvelé vidieť taký veľký počet účastníkov a naozaj vítajte všetci. A toto je naozaj prvý webinár tohto roku práve tejto iniciatívy ISA. A tí, ktorí už ste s nami od začiatku, viete, pred rokom sme sa zaviazali, že budeme vlastne sa venovať tejto iniciatíve H4, ktorá podporujú vlastne ranný vývin dieťaťa a ten cieľ je naozaj poskytnúť lepšiu podporu tým najmladším občanom našich krajín. A dnes sa budeme venovať téme, ktorej sa venuje väčšia pozornosť, a to je monitoring práve ranného vývinu detí. A zo pár slov, čo je to vlastne tento monitoring, vývinový monitoring. Aj UNICEF je veľmi angažovaný v tejto téme, takže tento monitoring vývinu, to nie je aktivita, to je vlastne konverzácia medzi odborníkmi a medzi zúčastnými stranami, aby sme porozumeli vlastne jedinečnému vývinu každému dieťa a chceme vlastne podporiť rast detí, ale takisto v prípade takých obav, aby bola tá detekcia včasná a bola naplánovaná dostatočná intervencia. Takže tento monitoring zabezpečuje to, aby dieťa malo čo najlepšiu možnosť dosiahnuť svoj hlavný, najlepší potenciál. Takže veľmi pekne ďakujem za takúto vysokú účasť. A je to vlastne aj súčasťou toho systému intervencií a proste ako poskytovať tú primárnu zdravotnú starostlivosť čo najlepšej miere. Vývinový monitoring je aj na individuálnej úrovni, ale čo sa týka politiky
politiky môžu vlastne viesť k tomu, aby boli dostatočné dáta, ktoré budú analyzované a aby sme porozumeli lepšie potrebám detí, ich rodinám a aby sa dali naformulovať naozaj také lepšie verejné politiky, ktoré budú podporovať prostredie, kde budú prospievať všetky deti. Čo sa týka zdravotných systémov a práve tohto monitoringu, tam musia byť práve tí odborníci, ktorí musia mať hlboké vedomosti o tom, ako monitorovať dieťa, aby to bolo súčasťou práve primárnej zdravotnej starostlivosti. Interakcia s rodičmi, s rodinou, aj s deťmi je naozaj veľmi dôležitá v tomto monitoringu. Treba si vytvárať spojencov v tomto monitoringu vývinu. Potrebuje dostatočný čas tento monitoring a potrebuje podporovať tie správne zručnosti a treba mať na to aj tie najvhodnejšie nástroje. Budeme o tom dnes hovoriť. Dnešný webinár budeme mať prezentácie z pár krajín a budeme hovoriť o tom, čo funguje. Nie o tom, čo nefunguje, ale to, čo funguje a ako je organizovaný tento monitoring vývinu dieťaťa správnym spôsobom a ako mu vedia systémy pomáhať. Takže snáď budeme počuť inšpiratívne príklady, ktoré budú pomáhať krajinám, aby sa naozaj stali integrálnou súčasťou dieťaťa. A už spolupracujeme v rámci UNICEFu s vládami, s odborníkmi a s mnohými stakeholdermi, ktorí sa venujú práve tomuto monitoringu vývinu a budeme pokračovať aj po tomto webinári. Takže ďakujeme, že ste sa pridali na túto našu cestu a teším sa na našu spoluprácu a na prezentácie. Ďakujem veľmi pekne, Evelina, za tvoje milé slova. A teraz Martin Weber vás tiež pozdraví a v mene VHO, Svetovej zdravotníckej organizácie. Ďakujem veľmi pekne, Evelina, za úvodné slova. Chcem iba pár slov v mene VHO. Chcem zdôrazniť niektoré tie body v rámci tohto vývinového monitoringu. To, že je tu tak veľa účastníkov, to nám ukazuje presne to, že táto téma sa teší veľkému záujmu a verím, že dnešné stretnutie vás nesklame. Títo rečníci, ktorí budú zdieľať osvedčené postupy a aj rámce s vami. Ako bolo spomínané, monitoring je jeden z kľúčových aktivít práve v zdravotníckych aktivitách pre mladé deti, pre malé deti. Hodnotiť deti, poradenstvo rodičom, ak sú také obavy týkajúce sa detí. To je tá kľúčová intervencia na to, aby malé deti sa dostali na tú najlepšiu trajektóriu ich vývinu ďalšieho. Takže potrebujeme dobré služby primárnej starostlivosti, musia to byť osoby, ktorým dôveruje aj rodina a ktoré reaguje na výzvy a na otázky. Môžu to byť rôzne rodinní doktori alebo pediatér, záleží od zdravotného systému. Takisto sa to môže diať aj v rámci komunity alebo v klinike. Naozaj závisí od systému zdravotníctva, ale na dnešných príkladoch budete počuť, že teda krajiny veria tomu, že majú dobrú prax. A chcem opäť zdôrazniť, musí to mať dosah nad rámec komunity a má to svoje výhody, keď vidíte dieťa vo svojom prirodzenom prostredí a tak ho hodnotíte. A preto by to malo byť naozaj súčasťou tejto primárnej návštevy. Monitoring, vývinový monitoring by nemal byť oneskorený. A vieme, že toto sú tie stránky, kde prichádzajú problémy. Keď sú také obavy identifikované a treba poskytnúť pomoc, nemôžete čakať príliš dlho, pretože stratíte dôveru v zdravotný systém. Práve ten poskytovateľ primárnej starostlivosti identifikuje obavu alebo problém a niekto to musí diagnostikovať. A to je tá akcia medzi primárnou a špeciálnou odbornou starostlivosťou. A potom opäť to musí byť naspäť k tomu poskytovateľovi primárnej zdravotnej starostlivosti. Musí tam byť komunikácia a iba prednedávnom sa tomu dostala adekvátna pozornosť tejto stránke. Takže minulý rok sme hovorili o rôznych témach. VHO
vlastne publikovala aj taký manuál práve primárnej starostlivosti. A presne ako by mali byť tie monitorovacie návštevy a stretnutia, čo hľadať, čo sa pýtať, ako to spraviť počas týchto stretnutí. Krajiny by to mali prevziať, ale vieme, že mnohé krajiny nemajú práve optimálne podmienky na poskytnutie týchto služieb. Práve veľmi sa spoliehajú na ten screening a vo východnej Európe je to vlastne presne to, že to je viacej toho screeningu, bez takých intervencií a v podstate iba vytvára to iba takú úzkosť aj na strane rodičov. A my všetci vieme, mali sme tu COVID-19, čo bola veľmi náročná doba práve a práve ten monitoring bol v podstate považovaný, že to není také dôležité a vytvára to naozaj to, že mnohé zdravotné systémy nestíhajú a bojujú práve s týmto, že to bolo odsunuté na vedľajšiu koľaj a mnohé deti tým trpia. Takže existujúce systémy treba porovnať s medzinárodnými štandardmi a všetci tam zohrávate úlohu, aby sme pomohli vytvárať lepšie systémy a ich implementovať. Takže dnešný webinár bude o aj mnohých zaujímavých príkladoch. Máme tu rečníkov, máme tu naozaj kľúčového autora práve vývinového monitoringu práve aj v tej našej ako keby knihe kapitole o monitoringu. Takže budeme zdieľať o tom, ako je ten monitoring organizovaný, aké sú jeho silné stránky, aké sú slabé stránky. Mali sme jedno stretnutie aj to, kde UNICEF a VHO spolu vytvorili rámec práve na vývin ranej starostlivosti a máme tam hodnotiace nástroje aj na webovej stránke a to by vám mohlo pomôcť hodnotiť. Spolupracujeme tieto strany na regionálnej stratégii práve aj čo sa týka zdravia. Takže naozaj aj interakcia s vládami, aby sa tieto stránky najlepšie využili. Takže tuto zo pár pozorovaní, aby som vám vysvetlil aj perspektívu Svetovej zdravotníckej organizácie. Teším sa na dnešné stretnutie. Naspäť Alexovi. Alexe, ďakujem veľmi pekne, Martin, za úvod a odovzdávam slovo Michaeli za ISU. Ďakujem veľmi pekne, Alex, a myslím, že práve ten obsah webináru už bol spomenutý a tie úvodné slová zo strany Iveliny a Martina o tom hovorili. Takže v mene ISE mi je cťou, že vás môžem uvítať. A ako som povedala, že prvé roky dieťaťa práve poskytuje mnoho možností, ako teda rásť, ako sa vyvíjať. Samozrejme sú tu také ťažkosti, vývinové ťažkosti pre rôzne deti. A tam treba včasnú intervenciu a pomáhať, aby ten dopad takej obavy nebol príliš ťažký. Takže my máme tu partnera UNICEF aj VHO a naozaj veríme v to, túto cross-sektorálnu alebo spoluprácu medzisektorálnu spoluprácu a aby sme sa učili navzájom od seba. A aby sme mohli spolupracovať, musíme mať také spoločné zdieľanie o tom, aké prístupy sú, aký je rozdiel medzi monitoringom a screeningom. Možno, že nemáme rovnaké nástroje, ale ako riešiť vlastne také výzvy vo vývine dieťaťa. Už bolo spomínaná tá kľúčová úloha rodiča a aby boli angažovaní ako partneri vlastne v riešení. A to je potenciál, ako deti čo najlepšie podporiť. Takže monitoring by mal sa týkať naozaj konverzácií s rodinami, posilniť ich a pomôcť im porozumieť, čo sa deje a aby bol holistický prístup k vývinu dieťaťa. A už to bolo spomínané rôznymi inštitúciami aj zdravotnými a oni mali by poskytovať bezpečný priestor práve pre rodičov, ak majú také obavy, aby dieťa, ak sú také obavy z jeho vývinu, dostalo priamu pomoc. Zdravotní odborníci sú v tej pozícii, aby identifikovali také odchýlky, nedostatky a aby navrhli vhodnú
intervenciu alebo podporu. Takže dieťa musí byť chránené a jeho práva musia byť chránené. A to sú práve tí zdravotní odporníci, ktorí majú pomôcť. Takže snáď dnešné prezentáciu ukážu, ako v jednotlivých krajinách je organizovaný tento monitoring vývinu a ako fungujú tieto systémy a pomôže to naozaj zúčastneným stranám aj tým, ktorí vytvárajú politiky, aby videli, ako to funguje, aký to má dopad vlastne na zdravie a čo všetko vplýva na vývin dieťaťa, výživa a na zdravie a tak ďalej. Takže toto je cesta, ktorý aby sme my všetci včas identifikovali také obavy. A toto je naozaj kritické, aby deti dostali tak čas podporu, ako je to možné, aby im to pomohlo rozvinúť ich plný potenciál. Takže ďakujem všetkým za to, že ste tu a že ste ochotní zdieľať vlastne vaše informácie a vaše skúsenosti a vašu každodenného práce. Ďakujem. Because we do have participants from the whole world. And thanks a lot for your trust and for your excitement. And as Máme we tu účastníkov z celého sveta. Počuli sme mnoho dôležitých pojmov týkajúcich sa monitoringu vývinu, takže nasledujúca prezentácia bude opakovať niektoré z týchto pojmov, ale máme tu doktora Revanu Mustafu, ktorý je vývinový pediater a člen Medzinárodnej asociácie vývinových pediatrov z Istanbulu, z Turecka a je veľkým nadšencom vývojového monitoringu. A je potrebné začať implementáciu v praxi. Pracuje s nami na vývoji správy o vývinovom monitoringu. Chceme tým poskytovať poradenstvo rozhodovacím pracovníkom, ako zaviesť tento monitoring do praxe. Dnes sme doktora Revana požiadali, aby sa podielilo hlavné pojmy a princípy, ktoré by mali byť usmerňujúce pre vývinový monitoring a hovoriť o systémových aspektoch ako ľudské zdroje, výber nástrojov, ako sme už počuli, aj o dôležité bariéry. Čiže Revan, odovzdávam vám slovo a tešíme sa na vašu prezentáciu. Ďakujem za úvod, Alexandra. Dobrý deň všetkým. Rád vás vidím, niektorých z vás poznám a rád spoznám ostatných. Dúfam, že sa čoskoro stretneme aj osobne. Budem zdieľať svoju obrazovku. Teraz by ste mali vidieť moju obrazovku, áno. Vidíme, dajte to ešte na celú obrazovku. No, you can duplicate the screens. So you do not see the slides, right? Čiže nevidíte moju prezentáciu? Vidíme. Now it's perfect. Teraz Now je to skvelé. over to you, Revan. Tak nech sa páči, Revan. I will try to share in 25 minutes. Pokúsim sa za 25 minút hovoriť o prístupe na riešenie vývinových ťažkostí. Nazývame to vývinový monitoring. Predovšetkým by som vás chcel pozdraviť. Je skutočne zaujímavé, že pozdrav zdravo je pozdravom v mnohých jazykoch, nielen v jednom. A ak niektorí z vás tuto nemajú zastúpený svoj jazyk, tak vás pozdravím po anglicky. Vítajte teda všetci. Toto je obsah mojej prezentácie o včasný vývoj mozgu, vývinové ťažkosti, prístup na ich riešenie. V druhej časti budeme hovoriť o zdravotníckych systémoch, čo by sa malo udiať v zdravotníckych systémoch, aby sa začal vykonávať vývinový monitoring. Začnem s vývinom. Keď hovoríme o vývine, ide o vývoj mozgu v zásade. Vývoj mozgu detí. Tuto naľavo, toto je mikroskopické zobrazenie mozgu malého dieťaťa. Počet neurónov je konštantný, ale čo sa mení neuveriteľnou rýchlosťou, 1 milión
spojení za sekundu sú synapsy medzi neurónmi. Tuto je vidno zmeny aj pri skene mozgu malého dieťaťa. Toto sú aktívne oblasti, žltá a červená. A tie sa rozmnožujú v mozgu dieťaťa práve vďaka vývoju mozgu a deje sa to veľmi rýchlo. Takže tá debata o tom, či ide o genetiku alebo na životné prostredie, čiže gény versus prostredie, teraz s určitosťou vieme, že vývoj ovplyvňujú aj gény, aj prostredie, ktoré tvarujú vývin dieťaťa. Deti sa nevyvíjajú vo váku, potrebujú prostredie na svoj rozvoj, čiže toto prostredie je najbližšia rodina, otec, mama, súrodenci. Toto je trochu vzdialenejšie prostredie, spoločnosť, komunita. A v konečnom dôsledku je to celý svet, ktorý je tou pôdou, v ktorej sa deti vyvíjajú. Nature and Care Framework puts it nicely, summarizes it nicely. Tento slajd je pekným zhrnutím, čo dieťa potrebuje na to, aby optimálne rástlo, aby sa optimálne vyvíjalo. Je to tu všetko zhrnuté v jednotlivých kategóriách. Zdravie, bezpečnosť, výživa, responsívne rodičovstvo a príležitosti pre dieťa, aby sa mohlo učiť v ranom veku. Responsívna starostlivosť a príležitosti na včasné učenie, to sú, nie je to nič konkrétne, sú to tie mäkké zručnosti. Keď hovorím o responsívnom rodičovstve a príležitostiach na včasné učenie, tuto vidíme interakciu medzi malým bábätkom v nemocnici a jeho matkou. A ukážem vám to. So a really nice moment they are having, Skutočne pekný moment. Je to taký tanec interakcie medzi mamou a jej bábätkom. Navzájom sa na seba pozerajú. Mama reaguje a má aj hračky, ktorými dieťa chce zaujať. Toto nazývame responsívna starostlivosť. Dávame tým bábätku príležitosti na rané učenie. Čokoľvek vstúpi do cesty tomuto vývinu, sa nazýva vývinové ťažkosti. Sú to podmienky, ktoré vystavia dieťa riziku suboptimálneho vývoja a spôsobí to, že dieťa bude mať nejakú poruchu, omeškanie, zdravotné znevýhodnenie, určitý problém. Je na to mnoho dôvodov. Tuto sú vymenované v poradí klesajúcej dôležitosti, čiže je to mix zdravotných a psychosociálnych rizík. Vidíme, že číslo 1 je čokoľvek blokuje responsívnu starostlivosť, nedostatok responsívnosti, nedostatok stimulácie, nedostatok stability. Čiže genetické stavy sú hlboko na spodu tohto zoznamu a hore sú tie najhlavnejšie príčiny vývinových ťažkostí. Nevieme skutočnú prevalenciu, aby sme boli úprimní. Vieme, že je vyššia než vývinové omeškanie, poruchy alebo zdravotné znevýhodnenie. Z definície vieme, že v USA 1 zo 6 detí má zdravotné znevýhodnenie, vývinové zdravotné znevýhodnenie. To je výsledok štúdie. UNICEF má podobné čísla, kde mediánna prevalencia bola 18% pre deti pod 10 rokov. Čiže vývinové ťažkosti sú najbežnejším stavom s dôsledkami pre dlhodobo chorých. Keď sa pozrieme na vývinové ťažkosti, nie je to niečo čierno-biele. Sú deti, ktoré sa vyvíjajú optimálne. Potom sú deti v tejto časti spektra, kde sú riziká, ale ešte sa vyvíjajú normálne. Potom máme deti s rizikami, ale sú tam aj oneskorenia. A potom
sú deti s rôznym stupňom zdravotného znevýhodnenia. Takže je to spektrum zdravotných stavov. A keď sa pozrieme na deti s vývinovými ťažkosťami, ktoré prídu k vám do ambulancie, bude to 1 zo 6 detí, ktoré vstúpi do vašej ambulancie ako praktizujúceho lekára, alebo zdravotnej sestry, alebo zdravotníckeho pracovníka. Takže napríklad DMO, Downov syndrom, nejaké chronické choroby, ktoré si všimnete na prvý pohľad, ale to, čo nie je vidno, a je to všetko pod vodou, sú psychosociálne rizika, autizmus, kognitívne znevýhodnenie, strata alebo poškodenie sluchu, kognitívne problémy. Takže pediatri to už začiatkom 80. rokov pochopili, že sa nedá spoliehať iba na klinické skúsenosti, pretože tak sa dá identifikovať iba 30%. A pravdepodobnosť, ak by ste si hodili mincov, tak tam je vyššia pravdepodobnosť, že by ste dostali správnu odpoveď. Takže začiatkom 90. rokov sme pochopili, že potrebujeme používať štandardizované nástroje a týmto sme dokázali identifikovať 70%. Tieto vývinové screeningové nástroje sa rozšírili v bohatších krajinách a takisto aj chudobnejšie krajiny, niektoré ich prijali. A potom je tu prototyp testu Denver Developmental Screening Test. Pôvodný prístup hľadania problému bol veľmi rozšírený. Nazýva sa screening, pretože screeningom sa vyhľadáva problém, ale od začiatku 90. rokov mnoho literatúry začalo hovoriť, že screen nie je vhodný na monitorovanie vývinu dieťaťa, pretože posudzujete iba dieťa. To nie je teória. Teória hovorí, že treba posudzovať aj prostredie. Literatúra hovorila, že sa to nezameriava na prevenciu. Takže treba sa pozrieť na to, čo sa stane pred, pomedzi a po vývinovom screeningu. Nie je to vybudované pre partnerstvo. Mali by sme byť partnermi s rodinami. A konečný výsledok vývinového screeningu je odkázanie na ďalších špecialistov, na ďalšie služby, ale ak tieto služby neexistujú, nie je to etické. A potom boli problémy s konštrukciou týchto nástrojov. Napríklad. Okay, so the slide didn't work the way I intended, but let me show you what. Tento slide nefunguje tak, ako som si to predstavoval. A ukážem, čo myslím tým, keď hovorím problémy. Problémy boli, že tieto nástroje na vývinový screening boli vybudované tak, že dajú nejaké bodové hodnotenie alebo kategóriu. Čiže predstavte si, že dostanete bodové hodnotenie 59. Je to všeobecne oneskorenie podľa tohto nástroja. Čiže predstavte si, že dostanete v 9 mesiacoch veku, čo poviete rodine. Napríklad, keď dostanete iné bodové hodnotenie, aký je rozdiel medzi 65 a 59? Čo toto bodové hodnotenie znamená pre rodinu? Čo má rodina doma robiť na základe tohto? Existujú služby? Majú rodiny prístup k týmto službám? Budú rodiny chodiť na tieto služby? Čiže je tam mnoho problémov, ktoré vyskočili na začiatku 90. rokov, čiže prístup vývinového monitoringu. Niekedy sa to nazýva aj surveillance. V Severnej Amerike znamená to v podstate monitoring, znamená to sledovať a poskytovať podporu vývinu dieťaťa. Toto je definícia responsívnej starostlivosti, čiže nie je to iba vyhľadávanie problému, nie je to iba vyhľadávanie oneskorení, je to oveľa viac. Je to aj podpora rodiny pri poskytovaní starostlivosti. Rieši to psychosociálne rizikové faktory a takisto pomáha rodine riešiť tieto problémy. Ide o edukáciu rodín, o ich právach, o spojení rodiny alebo o kontaktovaní rodiny na služby a na zdroje v komunite. Čiže ide o partnerstvo s rodinami a informované sledovanie vývinu dieťaťa formou monitoringu.
Takže chcel by som to trochu rozpracovať, čo to znamená. Je to priznanie dôležitosti rodiny. Čo znamená, že profesionáli ich považujú za rovnocenných partnerov, uznávajú, že sú odborníkmi na vlastné dieťa, pretože oni s ním strávia 24 hodín denne, oni ho poznajú najlepšie. Dávame pozor na to, čo hovoria členovia rodiny, čo si myslia, čo cítia, rešpektujeme ich priority a rozhodujeme o všetkom spolu, nehovoríme im, čo majú robiť. Oni vedia, čo chcú. Takže musíme s nimi nájsť spoločnú reč. Mali by sme riešiť ich obavy ohľadne vývinu. Rodičia často vedia, že niečo nie je v poriadku a najnovší výskum ukazuje, že kedykoľvek sú obavy ohľadne vývinových ťažkostí zo strany rodičov, tak pravdepodobne je skutočne vysoká. Tento výskum má 40 rokov. Takže poskytuje holistické posúdenie vývoja v oblastiach jazyku, sociálnych, emocionálnych zručností, motoriky, vývinu, používa štandardizované nástroje v pravidelných intervaloch a kedykoľvek majú rodičia obavy. Čiže robíme to, aby sme porozumeli silným stránkam a slabým stránkam dieťaťa. Používame tieto informácie, aby sme podporili dieťa, aby sa dostalo k ďalšiemu progresívnemu míľniku. Čiže nejde iba o zistenie, či dieťa je v oneskorení, je toho viac. Toto je fotka Jamal z vývinového monitoringu, čiže je to rodinná matka s dieťaťom a takto to vyzerá. Čiže nejde iba o odborníka s perom v ruke, ktorý by si odškrtával niečo v dotazníku a povedal rodičovi, že túto niečo vyskočilo ako podozrenie. Takže chcel by som zdieľať, čo mám na mysli tým, že chceme pomôcť dieťaťu, aby sa dostalo k ďalšiemu míľniku. Predstavte si, že dieťa sedí bez podpory, ale ešte nestojí s podporou. Toto dieťa môže mať oneskorenie alebo nie, ale dôležité je, aby rodič vedel, čo má robiť doma, aby pomohol tomuto dieťaťu, aby začalo aj stáť s podporou. Samozrejme, ak by toto dieťa malo oneskorenie, budú sa robiť ešte aj ďalšie veci, ale rodič musí s istotou vedieť, ako má postupovať ďalej. Takže je to responsívna starostlivosť, posudzovanie prostredia responsívnej starostlivosti a posudzovanie, čo už rodina robí a čo ešte sa dá robiť. Je to porozumenie o tomu, kto sa o dieťa stará, ako sa zapájajú ostatní, ako sa zapája otec, zapojenie rodičov, zapojenie otca je skutočne dôležité. Takže tiež sa musíme pozrieť na rizikové faktory a riešiť ich. Takže riziká sa týkajú responsívnej starostlivosti. Pozrieme sa na zdravotné riziká lekárskym vyšetrením v zdravotníckych systémoch, ale taktiež musíme posúdiť psychosociálne rizikové faktory. Nebudem ich vymenovať, už som to hovoril. Najdôležitejšia je tá responsívna starostlivosť. Záverečný bod je, že by sme sa mali dostať mali rovnakú úroveň porozumenia spolu s rodičmi. Mali by sme pochváliť rodinu už za to, čo robia a posilniť ich v tom, aby spravili viac, zdieľať silné a slabé stránky dieťaťa s nimi. Mali by sme sa rozprávať o obavách, mali by sme porozumieť aj ich pocitom, ako to ide v rodine, hovoriť aj o tom, ak majú také pocity viny a povedať im, čo by malo byť ďalší krok, čo musia spraviť. Takže mali by sme opakovať tieto posilnenia. Mali by sme znižovať počet rizík a zvýšiť počet akých ochranných faktorov, aby tá trajektória vývinu bola optimálna a znížiť práve tie rizikové faktory, pretože vieme, ak vidíte tu, vyzerá to ako rebrík, o čo viac rizík, o to väčšia možnosť práve takého omeškania vo vývine. Takže ak sa zvýši ten počet rizik o 1-2, tak znižujete šance dieťaťa, aby malo ten optimálny vývin. A není to jednorázová záležitosť. Takže ide o to hodnotenie aj práve psychosociálnych rizik,
pred pôrodom, počas pôrodu a na každom stretnutí. Aj deti, ktoré žiadne rizika, minimálne raz ročne by mali byť monitorované. Potom deti s rizikami, ale so žiadnym oneskorením vývinu, mali by sme sa pozrieť na ne zbližša. A deti, kde je také oneskorenie vývinu, mali by sme toto robiť častejšie a možno rozmýšľať práve aj na tie, považovať tie služby včasnej intervencie, brať ich do úvahy. V mojej druhej časti budem hovoriť o tom, ako to realizovať. Prvá otázka je, kto to má robiť. Vývin je otázka zdravotníctva, pretože to není oddelené od zdravia. Je to súčasťou zdravia, vývin dieťaťa. Je tam infraštruktúra, ktorá môže hodnotiť všetky deti a v zdravotnej starostlivosti vlastne majú malé deti pravidelné stretnutia vlastne s ich poskytovateľom zdravotnej starostlivosti. Mali by sme zamestnať odborníkov, ktorí budú vyškolení práve na tento vývinový monitoring a takisto lekári a zdravotné sestry a v rámci komunít, tí, ktorí majú dôveru. Takže my máme v našom regióne dobrú infraštruktúru, máme dobré pokrytie tých základných služieb, máme lekárov a zdravotné sestry a počet vlastne takých širších kontaktov z dieťaťa je pod 3 roky, je ich až 14 kontaktov. Mnohé krajiny majú práve taký ten systém návštevy doma. Ďalší dôležitý bod. Chcem naozaj toto vyzdvihnúť. Tento vývinový monitoring by mal byť pre všetky deti. Nie je len pre niektoré deti, kde sú také červené vlajky. Ak nebudeme monitorovať každé dieťa, niektoré nebudú identifikované a budú identifikované príliš neskoro. Poďme hovoriť o takých možnostiach tréningov a školení. Keď hovorím o tom, že mali by byť školenia práve tohto vývinového monitoringu, takže už je niečo, také tréning už je, ale ešte sa to nevyučuje. Je to v rámci osnov učebných, ale viac menej sa to naozaj, je to obmedzené zručnosti. Učíme o milníkoch, učíme o týchto kontrolných zoznamoch, checklistoch, o tých red flagoch a myslím si, že je to z toho dôvodu, že vo všeobecnosti je to nastavenie mysle také, áno, medicína je pre zdravotné sestry, pre lekárov a vývin je pre niekoho iného, kto pracuje niekde v takých odborných zariadeniach. Nie. Vývin dieťaťa, detský vývin je zdravie. Je pre všetkých, kto má kontakt s dieťaťom a s rodinou. Nechcem to tu iba čítať. Tu je o tom, čo tie programy by mali učiť. Vysvetľuje, čo je to ten vývinový monitoring. Mali by sme toto učiť všetkých. Takže tieto programy tréningové by mali byť pre všetkých, ktorí sú zúčastnení. Takže keď napríklad zdravotná sestra odovzdá niečo lekárovi, lekár odovzdá niečo inému lekárovi a nebudú na rovnakej úrovni, nebudú hovoriť tou ústou rečou, budú to také nedorozumenia. Pretože ináč tie odporúčania nie sú účinné. Budem zdieľať príklad. Práve taký tréning na predprimárnu zdravotnú starostlivosť pre deti. Pred 20 rokmi trénovalo viacero stoviek takých lekárov, boli naozaj na začiatku efektívni, ale potom, keď mali taký rozhovor o rok neskôr, tak tie všetky zručnosti, ktoré sa vyškolili, už nepoužívali. Povedzme, identifikovali deti, poslali ich do takých centier, ale pediater povedal, nie, však to dieťa je v poriadku, prečo ste tu? Takže naozaj to zmiatlo rodičov, pýtali sa tých odborníkov, prečo ste ma poslali niekam. Naozaj im to ako keby ubralo na odvahe. Takže tento bod, aby všetci hovorili rovnakou rečou, je veľmi dôležitý. Posledný vec, ktorú chcem povedať, je, že to je zbytočná námaha, ak nespojíte vlastne všetky to námahy proste dostatočným časom, správnymi nástrojmi a tak ďalej. Ako alokovať zdroje? Čas. Čas je naozaj taká tradičná bariéra a je veľmi dôležité.
dôležitý. Čo očakávame od toho, aby zdravotné systémy naozaj venovali 30 minút na dieťa, minimálne 4-krát za prvé 3 roky každému dieťaťu vymedzi tento čas. Ako tento čas vytvoríme? Je to veľa, keď si pozriete. Keď všetky deti, keď hovoríme s politikmi, povedia, toto je veľmi veľa času. A tu je zo pár možností, kde viete zohnať alebo získať čas. Naozaj využiť práve tie kontakty počas návštev doma. Mohli by sme možno znížiť ten čas, ktorý je používaný nad rámec. Keď si pozrieme tých 14 kontaktov alebo 14 návštev, ale v niektorých krajinách je až 42 návštev, ktoré sú naplánované počas prvých 3 rokov života dieťaťa. To je veľa. A myslím, že sa to deje viac na papiere, nie naozaj v skutočnosti. Prečo to nevyužiť práve na ten vývinový monitoring? Takže optimalizácia práce, prideliť určený personál a mali by sme naozaj vymyslieť aj systém vlastne náhrady a platby za tento monitoring. Pretože aby tá kvalita bola nad kvantitou, aby to bola priorita. A čo sa týka ECD, je to naozaj dlhodobá investícia. Práve ten včasný vývin dieťaťa alebo ranný vývin dieťaťa. Mali by sme to dať do súladu aj rôzne právne podklady, mali by sme naozaj podporovať tento vývinový monitoring, pretože ak nedostane mandát, nebude prioritou. Takže mnohé národné vlastne protokoly tej supervízie zdravia dieťaťa by mali, tieto protokoly by nejdu nad rámec toho, že vlastne riešia iba psychomotorický vývin a hodnotia iba psychomotorický vývin. Nejdu na viac, takže tu sú povedzme screenshoty dvoch takýchto smerníc, Turecka a potom máme tam ten spomínaný pocketbook, ktorý vydala Svetová zdravotnícka organizácia. Môžete sa na to odvolávať. Posledná vec, o ktorej chcem hovoriť, sú nástroje. Aké nástroje máme používať práve na vývinový monitoring? Takže základ malo by byť stručné, mali by pokrývať prvé 3 roky života, mali by sa venovať reči, sociálne iným oblastiam, motorike a takej samoobslužnosti. Mali by byť na základe dôkazov. Sú rôzne neštandardizované, nevalidované nástroje, ktoré sa používajú. Aj Manfred o tom hovoril, o týchto nástrojoch. Takže nepoužívajte nástroje, ktoré nie sú štandardizované a nie sú validované. A malo by to byť prispôsobené jednotlivým kultúram. Tu vám chcem ukázať tie nástroje, ktoré boli na takom tom zozname, na shortliste práve tých nástrojov, takže na základe rôznych kritérií, či je tam validita, reliabilita, kultúrna adaptabilita, čas na spracovanie, geografická data, geografická aktualita a podobne. Takže vidíte tu tieto jednotlivé nástroje. Máme tu PETS, skratka PETS. Potom tu máme nástroj, práve taký ten guide alebo manuál na monitoring detského vývinu, potom rôzne dotazníky. Keďže nemáme na to dostatok času, tu by som skončil, ale ak máte dodatočné otázky na túto tému, môžeme o tom dlhšie hovoriť. Záleží od vašich otázok. Ďakujem za vašu pozornosť a zdieľam s vami aj moju e-mailovú adresu. Ďakujem veľmi pekne, Revan, za úžasnú prezentáciu. Naozaj si pokryl veľa počas krátkeho času a tie hlavné princípy vývinového monitoringu, hovoril si o tých ťažkostiach a ťažko sa vlastne v podstate vysvetliť to, že to je taký širší rámec, nejde iba o znevýhodnenie. Takže vaša prezentácia poskytla výborný prehľad princípov, ako aj úvahy práve týkajúce sa tej systémovej predprimárnej
zdravotlivosti. A teraz pozerám, že či kolegovia, ktorí pozerajú chat, máme tu také otázky na Revana, pretože v ďalšej časti máme 4 rečníkov, ktorí budú hovoriť o iných screeningových nástrojoch a procesoch. A ako je teda ten vývinový monitoring implementovaný v jednotlivých krajinách. Budete viac počuť o takých praktických príkladoch. Vera a Zorica. Máme tu jednu otázku, že či sú také manuále alebo také príručky, ktoré zabezpečia, aby všetci hovorili rovnakou rečou na tých jednotlivých úrovniach odborníkov v rámci zdravotníctva. Ukazovali ste tu tureckú smernicu, aj ten pocket book od VHO a možno môžete oznámiť aj tú informáciu ohľadom správy a kde sú vlastne aj tie kľúčové princípy a nástroje a kľúčové princípy školenia. Myslím, že školenie, keď sa pozrieme naozaj na taký návod, myslím, že ten pocketbook od VHO veľmi dobre zhrnul a je to náročné naozaj to zosumarizovať, ale spravili to. A áno, je to taká pomôcka, ako keby. Nie je to niečo, čo si môžete zobrať a všetko tým zahrnúť. Tam sú tie princípy a hlavné body a záleží už od tých kurikúl, ktoré to vyučujú, tie osnovy, ktoré to vyučujú, pretože tie učebné osnovy by mali učiť naozaj taký súbor kompetencií, taký celistvý, pretože to, čo sa učí momentálne je, že sa učia iba niektoré zručnosti, vyučujú sa, ale není to celý balík. A pár slov k tej správe, ktorú pripravujeme práve. Správa je to tiež taký manuál na to, aby sa vývinový monitoring udial, na čo by sme mali dbať a na čomu venovať pozornosť. Je to na základe naozaj vedeckých dôkazov, na základe výskumov a je tam aj taký nádych našej kolektívnej skúsenosti, našej interakcie s jednotlivými systémami zdravotníctva. Takže pripravuje sa a snáď vám bude k dispozícii čoskoro. Ďakujem, Revan, budeme pokračovať ďalšou časťou webináru. Máme tu všetkých rečníkov a môžu odpovedať na otázky a takisto súhlasili všetci, že budú zdieľať kontakty. Myslím, že to je veľmi dobrá príležitosť a od nich veľmi štedré, že poskytnú kontaktné informácie. Takže ideme teraz hovoriť o tej časti skúseností z krajín a snáď to tak pridať takú tú farbu, vyfarbiť tie naše koncepty, pretože budeme hovoriť o tom, ako tieto koncepty fungujú v realite v jednotlivých krajinách. Takže podľa programu si pamätám, budeme mať Škótsko, ako sa využije naozaj taký ten nástroj na vekových kategórií. Potom tu budeme mať portugalskú prezentáciu. Budeme počuť aj z Azerbajdžanu práve skúsenosť, ako používajú taký manuál a potom zo Slovenska lokálny nástroj, ktorý je presadzovaný práve a využívaný alebo združením pediatrov. Takže poďme začať rovno so Škótskom a máme tu dvoch skvelých rečníkov, takže Susan a Linda, ktoré sú vlastne zo Škótska a budú hovoriť práve aké sú služby, aké sú tie služby počas návštev doma, ako využívajú vek a ako využívajú rôzne štádia vývinu a ako je to potom aj implementované v politike. Odovzdávam slovo. Dobré ráno všetkým. Really delighted to be here and great to have a chance to share some of our experiences from Scotland with you. Let me just share my screen.
Budem zdieľať svoju obrazovku a rada sa podelím o naše skúsenosti. I hope that's coming through okay now. We have maybe 15 or so slides just to give you. Máme asi 15 slajdov, aby sme vám predstavili organizáciu našej zdravotníckej služby v domácnostiach pre rodiny s deťmi, ako sa využíva dotazník pri posudzovaní vývinu a ako na národnej úrovni zberáme tieto dáta a aj najnovšie výsledky. Pracujeme na Public Health Scotland, čiže sme národná organizácia pre zdravotníctvo. Naša kompetencia je čo sa týka reportingu, ale celá naša zdravotnícka návštevná služba je súčasťou našej zdravotníckej služby. Tuto je zobrazené Škótsko. Teraz sa nachádzam na malom ostrove na západe Škótska. Som rada, že tu máme také veľké publikum v rámci Spojeného kráľovstva. Máme národnú zdravotnú službu, pokrýva celú populáciu. Čo sa týka zdravotníckych služieb, platených z daní, u nás je to delegovaná právomoc, máme vlastné štruktúry a organizáciu zdravotníckej služby v Škótsku. Škótsko má populáciu 5,5 milióna. Pätina populácie sú deti, detská populácia a sa zvyšuje, je približne 45 000 pôrodov ročne. Z administratívnej stránky mapa napravo ukazuje rozdelenie Škótska do 14 oblastí. Sú tam zodpovedné jednotky pre poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Zabezpečuje sa tým konzistentnosť a porovnateľnosť v praxi, pokiaľ ide o vývinový monitoring. Máme tzv. Universal Health Visiting Pathway. Tí z vás, ktorí nepoznajú našu návštevnú službu v domácnostiach, máme kvalifikované sestry alebo pôrodné asistentky, ktoré majú kvalifikáciu na úrovni magistra v oblasti zdravotná sestra vo verejnom zdravotníctve, aby mohli vykonávať túto prácu. Je to profesionálna skupina už z viktoriánskeho obdobia a je to súčasť NHS od 70. rokov 20. storočia. Tento systém bol revidovaný v roku 2015 za účelom prinesenia konzistentnosti, pokiaľ ide o posudzovanie vývinu zo strany tejto zdravotnej služby, ktorá navštevuje domácnosti. Tuto máme 11 návštev v domácnosti všetkých rodín od pôrodu do predškolského veku. Čo sa týka zeleného rámčeka, sú to návštevy v jednotlivých obdobiach vývinu dieťaťa. Toto je štandardná univerzálna cesta, ktorá je ponúkaná všetkým deťom. A potom je možnosť zvýšenia intenzity, ak je identifikovaná dodatočná potreba podpory. Nejde iba o monitoring vývinu, ide o komplexnú službu podpory detí a rodín s celou škálou preventívnych služieb, ktoré sú ponúkané deťom, vrátane imunizácie, podpory rodiny, podpory pri postnatálnej depresii. Všetky tieto oblasti sú identifikované, podporujú to navštevujúci zdravotníci a ďalej sú potom referovaní do širšieho systému zdravotnej starostlivosti. Zbierame národné údaje z týchto interakcií v 5 bodoch. Keď sa narodí nové bábätko, potom v 6-8 týždňoch a potom ďalej zbierame informácie na národnej úrovni, aby sme mohli robiť reporting. A potom sú tu 3 návštevy v staršom veku dieťaťa. Je tam dotazník týkajúci sa veku a fáz vývoja, ktorý podporuje posudzovanie vývinu. Stručný úvod k nášmu dotazníku ASQ3 obsahuje 30 otázok, ktoré
pokrývajú 5 vývinových oblastí, ktoré sú uvedené na slajde. Taktiež je tu celková sekcia, kde rodičia môžu nahlásiť všeobecné obavy, ktoré majú, alebo konkrétne medicínske problémy, ktoré boli identifikované inde, aby boli zahrnuté do posúdenia. Tu je príklad, ako to vyzerá. Dotazník má vyplňať rodič a sú tu otázky. Toto je dotazník vo veku 48 mesiacov, čo sa týka hrubej motoriky. Napríklad, či dokáže sa dieťa vyštverať po rebríku na šmýkačku a či sa dokáže spustiť dolu. Čiže majú to vyplniť rodičia v rámci našich procesov. Je to odlišné od zdravotnej rady po zdravotnú radu, ale tieto dotazníky často sú rozdané vopred, pred návštevou zdravotníkov, aby rodičia dotazník vyplnili 1 až 2 týždne pred návštevou zdravotníckeho pracovníka a potom je možnosť pre zdravotníckeho pracovníka prechádzať si dotazník spolu s rodičom pri návšteve rodiny v jej domácnosti, kde zdravotnícky pracovník môže pozorovať aj dieťa, ako funguje vo svojom prostredí. Pokiaľ ide o výstup ASQ3, ako sa boduje, aké sú limity, je 21 rôznych verzií dotazníka, ktoré sú vypracované pre jednotlivé veky, jednotlivé vývinové fázy. Poznanie čísla verzie je dôležité. Každá oblasť je obodovaná, maximálny počet bodov je 60, áno, 10, niekedy 5, ešte nie 0 bodov. Dostaneme takto celkové bodové hodnotenie a to sa potom porovnáva s prahmi, aby sa zistilo, či je dieťa v termíne, či ho treba monitorovať, pretože je blízko prahu, alebo či je tu jasná indikácia, že je potrebné ďalšie posúdenie, pretože bodové hodnotenie je nižšie pre túto oblasť. A tieto prahy sú stanovené v vývinovom nástroji a sú prispôsobené jednotlivým verziám dotazníka. Ako to zapadá do celkového posúdenia vývinu, bola celá škála nástrojov pred rokom 2015, ktoré sa používali a ASQ sa mal konzistentnejšie používať vo všetkých oblastiach. Sú aj ďalšie nástroje, ktoré sa dajú použiť popri ASQ za určitých okolností, ak si zdravotnícky pracovník myslí, že je tam nejaká konkrétna riziková oblasť alebo oblasť obáv, ako už bolo spomenuté, do obeda PEDS. Je to ďalší modul, potom tu máme aj ďalší modul ASQ-SE na posudzovanie sociálneho a emocionálneho vývinu SDQ, dotazník týkajúci sa silných stránok a ťažkostí. Zdravotnícky pracovník používa tieto informácie plus vlastné pozorovanie dieťaťa v rodine, zoberie bodové hodnotenie z ASQ a z ďalších nástrojov, aby vypracoval celkové posúdenie vývinu. Toto sa zaznamená. Máme národné údaje v štandardizovaných formulároch. Tento formulár vyplňajú zdravotnícki pracovníci, naučili demografických informácií a taktiež sa zaznamenávajú informácie v ostatných vývinových oblastiach, ktoré nepokrýva ASQ. 3 emocionálne správanie, zrak a sluch. Výsledky dotazníka je bez obáv, nové obavy, známe obavy alebo neúplné posúdenie. Toto sú národné údaje, aby sme dokázali sledovať trendy vo vývine. Na individuálnej úrovni sú určité opatrenia po posúdení. Môžu zdravotnícki pracovníci poskytnúť dodatočnú podporu, môžu odporučiť na lokálne služby, hracie týmy, knižnicu alebo ďalšie možnosti na postúpenie na špecializovanú terapiu, logopédia alebo na ďalšie posúdenie. Napríklad všeobecný lekár alebo komunitný pediater, ktorý sa špecializuje na posudzovanie, ak sú dôkazy o vývinovom oneskorení
a ďalej sa rodina sleduje po takomto odkázaní. Odovzdám slovo Suzan, ktorá bude hovoriť o dátach na úrovni populácie a ako robíme reporting na úrovni populácie. Ďakujem, Linda. Dobré ráno všetkým. Ako povedala Linda, zbierame tieto národné údaje o posudzovaní detí, najmä v papierovej forme. A tieto formuláre sú odovzdávané zdravotným radám. Potom sa údaje zadávajú do nášho národného informačného systému a dáta sú extrahované v Public Health Scotland. Máme 2 ročné publikácie a posudzujeme, koľko detí sme posúdili. Posudzujeme ranný vývoj dieťaťa. Posudzujeme dáta v jednotlivých vekových skupinách. A pokiaľ ide o našu publikáciu na ranný vývoj dieťaťa, posudzujeme percento detí, ktoré majú nejaké vývinové ťažkosti, napríklad deprivácia na základe indexu deprivácie, socioekonomická deprivácia, etnicita, jazyk, či sa o dieťa niekto stará, či sú mu plnené ich potreby. Máme takisto 4-ročný dashboard, ktorý sme prvýkrát publikovali v januári a tam sa zaznamenáva ranný vývin dieťaťa. Ďalší slajd. So the 27 to 30 month review is our most long-standing child health review, and it's been in place since 2013. Máme tu už zavedené od roku 2017 a 90% detí má tento vývin. A od roku 2017 je to implementované. 90% detí je takto posúdených. Prehliadka vo veku 4 až 5 rokov bola zavedená v roku 2017. Je tam pomalšia implementácia. 80% detí majú túto prehliadku. Which is the percentage of children with a concern in any of those 8 developmental domains that we were looking at. And this looks at whether they've got a new or a previously Toto sú trendy pri vývojových obavách, percento detí, kde sú obavy, a v období covidu sa zvýšili tieto vývinové obavy. V roku 2000 mali sme 12%, 13 až 15 mesačná prehliadka, 15% pri 4 až 5 rokoch. A tuto sú nerovnosti pri vývinových obavách. Keď sa pozrieme na vzorec deprivácie, 26% detí v našej najdeprivovanejšej populácii mali identifikované obavy v porovnaní s 11%, kde neboli deprivované. Pozeráme sa na chlapcov, dievčatá 23%, chlapcov 27 až 30 mesiacov, 13% dievčat. A ten vzorec podľa etnicity 26% sú rôzne iné etnicity, ktoré mali obavy, a potom iné kategórie. Taktiež sa pozeráme na to, či sa o dieťa staralo, či mu boli naplňané potreby aj zo strany štátu. A 18% detí, o ktoré nebolo postarané, mali vývinové obavy. Pozeráme sa na jazyk, či angličtina je hlavný jazyk alebo nie. Takže nie je tam veľa. 18%, kde angličtina bola hlavný jazyk, 19%, kde angličina nebola hlavným jazykom v domácnosti. A máme ďalšie vývinové ťažkosti. Máme tu bodové hodnoty ASQ 3. Na nešťastie
to neumožňuje zachytenie ASQ3 verzie. Dúfame, že to pridáme. Na nešťastie sa to ešte nestalo, ešte je to výzva, takže v súčasnosti nevieme reportovať podľa definícií. Je veľa rôznych verzií ASQ. A áno, ešte nevieme reportovať podľa týchto prahov. Budeme mať nový implementovaný systém v roku 2025, takže dúfam, že potom budeme môcť reportovať podľa prahov a budú tu zaujímavé dáta. Reportovanie obáv zo strany návštev je čiastočne subjektívne, sú tam odchýlky. Na zhrnutie máme 11 návštev doma vlastne na našom tom všeobecnom systéme od roku 2015. Používame ASQ3, vlastne toto hodnotenie a v podstate rozdelené podľa veku a podľa tých mesiacov dieťaťa. Potom máme škálu intervencií, ktoré sú naozaj k dispozícii na individuálnej úrovni. Informácie sú zbierané národne a potom vydávame ročnú správu a máme aj štvrťročný taký dashboard. Videli sme nárast percenta detí s obavami alebo s takými problémami alebo vývinovými obavami a potom sú tam naozaj nerovnomernosti vo vývine v Škótsku. Tu je zo pár linkov. Prvý link vás odvedie na naše publikácie práve tohto ranného vývinu. Potom máme tu aj tento dashboard, čo som spomínali. Keď sa chcete, pozrite si to. Potom máme potom aj tú informáciu, ako sú rozdelené tie návštevy podľa tých štádií a podľa veku a potom je tu aj ten dotazník ASQ3. Ďakujem veľmi pekne. Ak máte otázky, kontaktujte nás. Máme tu e-mailovú adresu uvedenú. Nech sa páči. Ďakujeme. Ďakujeme Susan a Linda za skvelú prezentáciu. Je to úžasné a naozaj také povzbudzujúce vidieť dobre fungujúci systém, kde sú všetky tieto kroky veľmi dobre prepojené od monitoringu po reporting a potom budeme mať otázky po ďalšej prezentácii. Vidím, v čete je naozaj diskusia veľmi živá a budeme pokračovať s ďalším úspešným príbehom, ktorý je z Portugalska. Máme tu doktorku Barbara Menendez, ona je práve riaditeľka centra, ktoré podporuje práve zdravý životný štýl a potom práve aj rôzne oblasti zdravého vývinu detí. Takže jej správa bude veľmi zaujímavá, pretože Portugalsko má plne implementované práve ten vývinový monitoring v primárnej starostlivosti zdravotnej a Barbara nám ukáže, ako používajú vlastne tento monitoring, tie milníky a ako je to prepojené s ich zdravotným systémom. Tak odovzdávam slovo Barbare. Ahoj všetkým. Teším sa, že môžem zdieľať informácie a budem s vami zdieľať moju prezentáciu. Vidíte ju? Dajte si iba vlastne tú prezentáciu na celú plochu. Vidíme. Máme technický štandard práve z nášho direktorátu zdravia. A takže je na to určený program práve na zdravie detí. A teda tento program, národný program zdravia detí a mladých. A vidíme, že intervencie sa uskutočňujú práve s rôznymi cieľmi a na to, aby sme hodnotili rast a vývin a získali údaje vlastne. Barbara, prosím, môžeš hovoriť trošku hlasnejšie?
Máme tu trošku problém so zvukom. Takže ešte raz. Máme národný systém zdravia a máme aj národný program práve zdravia detí a mladých. A počas takže hodnotíme vývin a potrebujeme získavať údaje. Aby sme to vyhodnotili, máme vlastne 17 takých konzultácií. Počas prvého roku života je to 6, potom z druhého roku života sú 2 takéto konzultácie, potom máme také kontroly 3., 4., 5. roku a v 6. alebo 7. roku života, keď ukončujú prvý rok návštevy školy, tiež je vlastne kontrola, ako sa dieťa adaptuje v škole, potom máme kontrolu v 8., 10. A máte tu ten zoznam potom aj keď má 15 a 18 rokov. Takže, ako aj doktor Revan hovoril, proste štúdie ukázali, že viac menej je to také neformálne klinické hodnotenie veľmi často, čo sa používa. A iba zopár profesionál používa štandardizované screeningové testy. A vlastne toto klinické hodnotenie vlastne také izolované detekuje menej ako 30% týchto vývinových ťažkostí a problémov. A v porovnaní štandardizované screeningové nástroje majú takú senzitivitu a vedia špecifikovať medzi 70 až 90% vlastne situácií, kde identifikujú niečo. Takže toto sú tie jednoduché kroky. Máme túto takú škálu, hodnotiacu škálu vývinovú podľa Mary Sheridan, ktorá je používaná vlastne práve v týchto zdravotných centrách a pomáha nám to mať lepšie vedomosti o tých typických vývinových parametroch a aké sú vlastne tieto limity. Takže používa sa táto škála podľa Mary Sheridan vo všetkých zdravotných centrách v Portugalsku. Takže testy môžu byť používané naozaj ako referenčné štandardy takého typického vývinu a pomáha to upriamiť pozornosť práve na túto oblasť detského zdravia. Takisto môžu motivovať a povzbudzovať rodičov, aby sa pýtali, aby sa účastnili vlastne vývinu ich detí. Ako kolega povedal, rodina je súčasťou hodnotenia. Potrebujeme vedieť a stretnúť a hovoriť s rodičmi, aby sme porozumeli tomu, ako to dieťa napreduje, ako sa vyvína. A testy pokrývajú časové obdobia, kde sú vlastne také modifikácie a akvizície častejšie a väčšom počtom, takže preto sú tam rôzne variácie k tej rýchlosti, ako sa naučia nové zručnosti a ako sa vyvíjajú. Takže psychomotorický vývin a také nedostatky sú väčšinou diagnostikované na základe prítomnosti rizikových faktorov. Chcem tu povedať, že máme počas týchto konzultácií sa pozeráme aj, teda hodnotíme aj rizikové faktory, aj také tie ochranné faktory dieťaťa a aj pre rodičov a aj pre tých pre rôzne kontakty, s ktorými prichádza dieťa do kontaktu. A chceme porozumieť tomu, či dieťa má viac rizikových faktorov ako ochranných faktorov a podľa toho musí byť intervencia odlišná, keď je napríklad veľmi veľa rizikových faktorov. Je veľmi dôležité si toto uvedomiť a realizovať. Musíme sa rozprávať s rodičmi aj s učiteľmi a porozumieť tomu, aké sú tie obavy rodiča
A to klinické pozorovanie vlastne naozaj v takých tých periodických vyšetreniach v rámci kontextu zdravotného dohľadu. A v tej primárnej zdravotnej starostlivosti toto hodnotenie detského vývinu môže byť vykonané naozaj efektívne, ale nestráca sa tá jednoduchosť toho procesu. Takže potrebujeme naozaj skúsených a motivovaných odborníkov, ktorí vedia adekvátne hodnotiť detský vývin práve tým kritickým porozorovaním od momentu, kedy vstúpia do miestnosti až potiaľ, kým odchádzajú. A počas konzultácie pozorovanie dieťaťa, napríklad keď sedí v lone rodiča, alebo keď sa hrá, alebo keď nie sú naozaj, akože keď im není venovaná pozornosť, ako sa správajú, keď nie sú v strede pozornosti a kedy sa cítia pohodlne, a v podstate pomáha to odborníkovi zhodnotiť. Takže je veľmi užitočné naozaj pozorovať bez toho, aby si to dieťa uvedomilo, ako vie sa sústrediť, akú pozornosť venuje, aké manipulácie používa, aká je mimika, napríklad keď sa hrá s rôznymi hráčkami. Takže tu máme napríklad podľa Mary Sheridan jednotlivé nástroje. Takže v týchto zdravotných centrách všetkých majú takýto zoznam nástrojov. Vlastne sú tam také tieto krúžky, podobné detským hračkám. A potom tu máme také rôzne farby, zelenú, modrú. Potom môžu používať také rôzne pripínačiky a takú nástenku a takýto zoznam. Áno, máme tu potom rôzne kocky v 10 farbách. Bohužiaľ zvuk naozaj vypadáva. Tu máme teda náš systém. A takto to je vo všetkých týchto centrách, zdravotných centrách, tento zoznam. A vidíte tu, podľa Mary Sheridan, a potom je tu tá konzultácia 4 až... Nepokračujú nám slajdy. Teraz vidíme. Dobre, ďakujeme. Takže takto to vyzerá v počítači, v systéme. To je naozaj ako taká smernica alebo návod pre rodičov, čo pozerať počas tej konzultácie. Podľa tohto sa orientuje práve ten všeobecný doktor. Máme tu 4 až 6 týždňov, 3 mesiace, 6 mesiacov, 9 mesiacov, 12 mesiacov, 18 mesiacov, 2 roky, 3 roky, 4 roky, 5 rokov. A potom si na to kliknete a vyberiete si a uvidíte, čo musíte pozorovať. Správanie a sociálna adaptácia, potom zrak a jemná motorika, postoj a taká globálne teda pohybovanie a sluch a reč. Takže takto má odborník to smerovanie, aby si všetko pamätal. A potom, keď to nevíde správne, tak máme taký alarm, signál, keď sú také pochybnosti, že tak, alebo také pochybnosti, tak sa to označí a majú ako keby taký alarm a potom kontrolujú svoje podozrenie a
A musíte si pamätať veľa. Ak si nepamätáte, tak si to viete vyhľadať, čo bolo, ako to vyzeralo, keď mal 1 mesiac, 3 mesiace, máte tam záznamy. A podľa tohto máme naozaj tie kritéria, kedy aj má byť aplikovaná tá včasná intervencia. Takže či tam má byť odporúčanie, alebo má tam byť intervencia. Takže to sa vlastne vypočíta. Ako doktor Evans povedal, veľmi dôležité hovoriť s rodičmi a keď je také pochybnosť, že niečo je, tak je to zaznamenané v systéme a vidíme, a to aj to odporúčanie, ako napredovať ďalej alebo postupovať ďalej s dieťaťom, alebo ako sa s ním hrať, ako sa s ním rozprávať. Ako má ten deň prebiehať v prípade, aké teda aktivity vybrať, aby teda ten vývin dieťaťa napredoval čo najoptimálnejšie. A tieto týmy včasnej intervencie, tu sa dá vlastne takýto dotazník vyplniť alebo takýto formulár a takto to robíme v Portugalsku. A toto som chcela s vami zdieľať, ako to funguje v našich zdravotných centrách pre všetky deti, pretože máme národný systém zdravia alebo národný nástroj pre hodnotenie detí a všetky deti sú účasťou tohto programu, týchto konzultácií. Can go back to the presentation to see because it is fully integrated and a regular practice of every general practitioner and the pediatrician. Toto je zavedená prax každého pediatra a je plne integrovaná so zdravotným informačným systémom. Máme málo času, ešte stále 2 zostávajúce prezentácie, máme veľa otázok, ktoré prišli. Takže navrhovala by som, že budeme pokračovať s Azerbajdžanom. Máme otázky na Lindu, Susan, na ASQ, že budeme reagovať na otázky v tom čete Q&A. Teraz máme aj doktorku Tarana z Azerbajdžan, ktorá je pediatričkou, neurologičkou a je školiteľkou pre vývoj dieťaťa, pracuje v Baku. Budeme hovoriť o používaní príručky pri adaptácii a o jej adaptácii a integrácii v primárnej zdravotnej starostlivosti. Napíšte otázky do chatu. Požiadala by som doktorku Tarana, aby zdieľala svoju prezentáciu a pokúsim sa ju požiadať, aby dodržala limit 10 minút, aby sme skončili možno 15 minút neskôr, a aby účastníci mohli zostať, ako majú možnosť. Všetky prezentácie takisto dostanete nahrávku tohto webináru. Napíšte všetky otázky, budeme sa snažiť okamžite reagovať, takže Tarana, nech sa páči. Ďakujem, Alexandra. Moja prezentácia je o príručke pre monitorovanie vývoja dieťaťa, o adaptácii a integrácii v primárnej zdravotnej starostlivosti v Azerbajdžane. Na začiatku by som chcela povedať zo pár slov o službách primárnej zdravotnej starostlivosti v našej krajine. Je určená pre deti 0 až 18 rokov, poskytujú to pediatrické polikliniky. Sú navrhnuté a založené na okresnom princípe. Každý má pediatrov a iných špecialistov. Každá klinika, jeden pediatr je zodpovedný za približne 80 až 100 detí vo veku 0 až 3 roky. A pediatri a patronátne sestry navštevujú domácnosti svojich pacientov ako súčasť ich práce od roku 2014 na iniciatívu UNICEFu. Bola zavedená implementácia štandardizovaného nástroja do primárnej zdravotnej starostlivosti na monitorovanie raného vývinu dieťaťa.
bola použitá medzinárodná príručka pre monitorovanie vývinu dieťaťa ako tento nástroj. Príručka pre monitorovanie vývoja dieťaťa vypracovala aj univerzita v Ankare na základe 20 rokov výskumu. Je to komplexný balíček, ktorý obsahuje 3 komponenty: monitorovanie, podpora raného vývoja dieťaťa a včasná intervencia. Je založená na bioekologickej teórii starostlivosti zameranej na rodinu a takisto na posudzovaní založenom na silných stránkach. Používa sa technika rozhovoru s otvorenými otázkami na účely monitoringu a podpory vývoja dieťaťa, včasnú identifikáciu vývojových rizik a oneskorení. Otvorené otázky umožňujú zdravotníckym pracovníkom vybudovať si vzťah s osobou, ktorá sa stará o dieťa. Môžu riešiť problémy ako napríklad nedostatočná gramotnosť, obmedzené znalosti o vývine dieťaťa a prípadné strachy zo stigmy. Príklady otvorených otázok z príručky GMCD. Ako vám dá vedieť, že niečo chce? Alebo chcela by som sa niečo dozvedieť o tom, ako sa hrá. Mohli by ste mi dať príklady, ako sa hrá? Tie otázky sú veľmi jednoduché, zrozumiteľné. A s takýmito otázkami dokážeme posúdiť funkčné oblasti: expresívny receptívny jazyk, hrubá jemná motorika, nadväzovanie vzťahov, hra, sebaobsluha a takisto dokážeme posúdiť prostredie dieťaťa a psychosociálne rizika. Trvá to približne 10 až 12 minút. GMCD neposkytuje bodové hodnotenie ani kategorizáciu. Má jedinečný formát, ktorý umožňuje používateľovi vidieť vývinové, progresívne, funkčné míľniky v každej oblasti. Takto to vyzerá. Tu sú míľniky, otvorené otázky, ktoré podporujú monitoring a podporu vývoja, vekové rozmedzia, míľniky a potreba podpory. Je to komplexný balíček. Monitorovanie je prvá časť balíčka, potom podpora raného vývoja dieťaťa a ktoré oblasti treba podporiť. Zdravotníckí pracovníci posúdia psychosociálne riziká a naplánujú intervencie pre každé dieťa. Toto je komponent podpory. Sú tam odporúčania osobám, ktoré sa starajú o dieťa, ako podporiť vývoj v oblastiach sociálneho a emocionálneho vývoja, motoriky a iných. A súčasťou podpory je kniha, ktorá poskytuje odkazy s básničkami a fotografiami v rámci podpory. GMCD je štandardizovaný a validovaný vo výskume, ktorý bol realizovaný v 4 rôznych krajinách zo strany výskumného tímu. Je aplikovateľný medzinárodne bez potreby reštandardizácie a validácie. Je jedným z mála nástrojov, ktorý má adekvátne psychometrické a realizovateľné kritéria, aby sa dokázal používať v jednotlivých krajinách. Je zdarma. Používatelia sa musia zaškoliť. Takisto existuje GMCD aplikácia, ktorá slúži na zber a analýzu údajov. V súčasnosti sa testuje v praxi. Čakáme na výsledky testovania. Integrácia do systému primárnej zdravotnej starostlivosti v Azerbajdžane začala v roku 2015. Tým univerzity v Ankare s podporou Ministerstva zdravotníctva a UNICEF Azerbajdžan vykonal školenia a umožnil vyškolenie 7 azerbajdžanských školiteľov v oblasti GMCD
národní školitelia sú vyškolenými primárnymi poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti. Od roku 2018 GMCD školiaci balíček bol zapracovaný do osnov Azerbajdžanského štátneho vzdelávacieho inštitútu pre vzdelávanie lekárov, zahŕňa prevenciu, včasnú identifikáciu, interpretáciu zistení s osobami poskytujúcimi starostlivosť a individualizované plánovanie intervencií. Všetci pracovníci musia prejsť týmto kurzom týkajúcim sa vývoja od roku 2019 v rámci partnerstva medzi UNICEFom, štátnou agentúrou pre povinné zdravotné poistenie a riadiacou úniou lekárskych územných jednotiek s finančnou podporou Európskej únie. Bol v Azerbajdžane spustený nový program pre posilnenie patronážnych služieb. Súčasťou tohto programu pediatri a patronátne sestry z 9 pilotných okresov boli vyškolení v GMCD. Začali ho používať počas návštev v domácnostiach na monitorovanie raného vývoja dieťaťa a včasnú identifikáciu vývojových ťažkostí. V roku 2024 sa plánuje pokračovať v školeniach všetkých patronátnych sestier. V súčasnosti máme asi 2000 odborníkov, vrátane pediatrov, detských neurológov, detských psychológov, psychiatrov, psychológov a iných, ktorí boli vyškolení v používaní tejto príručky GMCD a takisto 400 patronátnych sestier. Aké sú posilňujúce faktory a aké sú prekážky v integrácii tohto systému? Tie podporné faktory, že je aplikovateľný, realizovateľný zadarmo, je to komplexný nástroj, takisto je to už otestovaný balíček školenia, je to zavedený systém, má zariadenia odborníkov, integrácia do osnov pred začatím výkonu praxe, je tu podpora UNICEFu, sú tu aj prekážky. Nie všetci vyškolení zdravotníckí pracovníci používajú túto príručku GMCD kvôli nedostatku času, absencii motivácie, absencii nejakého mandátu a povinnosti používať štandardizovaný nástroj na monitorovanie vývoja dieťaťa. Aké máme budúce ciele? Dúfame, že vyškolíme všetkých poskytovateľov primárnej zdravotnej starostlivosti, že integrujeme školiaci balíček GMCD do osnov lekárskych fakult aj do pokročilých vzdelávacích kurzov pre sestry, implementácia aplikácie a takisto preskúmanie účinnosti, udržateľnosti, rozširovania GMCD v systéme primárnej zdravotnej starostlivosti v Azerbajdžane. To je všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za zostručnenie, napriek tomu, že ste sa podelili o množstvo informácií z Azerbajdžanu. Gratulujem vám aj celému tímu, ktorým sa podarilo to zaviesť do praxe. Mnoho krajín vás bude priamo kontaktovať, pokiaľ ide o výmenu praktických skúseností a poradenstva, pretože zmeny sú možné. Ďakujem veľmi pekne. A máme tu ešte jednu rečničku zo Slovenska a ďalší vzrušujúci príklad, kde je doktorka Olga Matušková, vývojová špecialistka na neonatálnej jednotnej starostlivosti Národného ústavu detských chorôb zo Slovenska, sa podeli o skúsenosti s online platformou Vývojové milníky, kde rodičia a odborníci začali spoluprácu v oblasti monitoringu vývoja dieťaťa. Budeme za Olgu zdieľať jej prezentáciu. Ak si môže zapnúť svoju kameru, môžeme začať. A poprosím, aby ste napísali otázky do chatu. Budeme sa snažiť reagovať na všetko, čo zostane ešte po webinári otvorené. Olga, počuješ nás?
Áno, ďakujem za slovo. Srdečne všetkých pozdravujem zo Slovenska. Dovolte, aby som vás na následujúcich 8 slajdoch previedla a predstavila vám metódu, ktorá vznikla originálne pre potreby preventívnych prehliadok u nás. Poprosím ďalší slajd. Vývinové vyšetrenia sú v Slovenskej republike zákonnou súčasťou preventívnych prehliadok najmenších detí, čo znamená, že každé dieťa do 3 rokov má zákonný nárok na 10 vývinových vyšetrení, ktoré sú hradené z verejného zdravotného poistenia. V roku 2019 Ministerstvo zdravotníctva vydalo štandardný postup, ktorým sa týchto 10 individuálnych vývinových vyšetrení primárnym pediatrom prepája do súvislého monitorovania raného detského vývinu, a to v spolupráci s rodičmi. Do preventívnej praxe sa tým pádom dostali rodičovské dotazníky, ale aj základné pravidlá nasledujúcich preventívnych opatrení, ktoré priamo súvisia so zhodnotením týchto rodičovských dotazníkov. Poprosím o ďalší slajd. Moment. Veľmi stručne o tejto metóde, ktorá prepája tých 10 jednotlivých vyšetrení a je jedným zo zdrojov údajov pre pediatra, keď hodnotí vývin dieťaťa. Ide o univerzálnu štandardizovanú metódu pre týchto 10 preventívnych prehliadok, ktorá má svoje normy aj dokumentáciu, čo je dôležité pre vykazovanie zdravotných výkonov pri týchto vývinových vyšetreniach. Ide o set 10 krátkych veku špecifických dotazníkov, ktoré vyplňajú rodičia a patrí k nim jeden záznamový hárok, ktorý vyplňa lekár. Máme ich vo verziách aj papierovej, aj v elektronickej. Psychometrické vlastnosti boli potvrdené, štandardizácia sa vykonávala alebo uskutočňovala prebiehala v spolupráci s pediatrami celého Slovenska. Nie je potrebný nejaký tréning na zaučenie do tejto metódy. Taká príručka administrácie je súčasťou uvádzaného štandardného postupu a je verejne dostupná na stránke Ministerstva zdravotníctva. Poprosím o ďalší slajd. Tuto je príklad dotazníkov. Ten vľavo to je elektronická verzia, kde rodičia vyklikávajú odpovede, áno, moje dieťa toto robí, alebo ešte to nerobí. Vpravo je písomná verzia pre rodiča, kde odpovedá zaškrtávaním svojich odpovedí. Položky dotazníkov sa týkajú oblastí jednak vývinových ukazovateľov, tých míľnikov, v oblasti motoriky, komunikácie, adaptívneho správania, ale takisto tam máme aj položky, ktoré zahŕňajú také tie možné kvalitatívne odchýlky správania dieťaťa, tzv. Špecifické správanie, a tiež je tam oblasť obáv rodiča. Položky vychádzajú z pozorovania vývinovej funkčnosti malých detí v situáciách bežných v domácom prostredí. Dôraz pri výbere týchto položiek sa kládol na veku primerané zručnosti a zručnosti prediktívne k ďalšiemu priebehu vývinu. Keďže rodič vyplňa do 3 rokov 10 takýchto dotazníkov, predpokladaná je aj edukačná funkcia pre rodiča a keďže nasleduje za tým rozhovor s pediatrom, predpokladáme, že aj môže vzniknúť vyššia spoluzodpovednosť za rodiča za posudzovanie vývinovej funkčnosti a hlavne potreby ďalšej, ak je treba, zvýšenej následnej starostlivosti. Veľmi dôležité je treba spomenúť, že dotazníky sa vyplňajú mimo ambulancie pred preventívnou prehliadkou. Vyplnenie trvá asi 10 minút. Rodičia
majú možnosť to robiť doma elektronicky a to si neskôr ukážeme. V elektronickej verzii sú doplnené už teraz vďaka spolupráci s UNICEFom aj videá na lepšiu zrozumiteľnosť. Poprosím prekliknúť. Poprosím o ďalšie. Ďakujem. Tuto je príklad, ako vyzerá záznamový hárok pre pediatra. Každé monitorované dieťa má jeden záznamový hárok, ktorý je súčasťou zdravotnej dokumentácie dieťaťa. Prvý záznam sa robí do prvého riadku pri druhej preventívnej prehliadke vo veku 4 týždňov, posledný záznam v poslednom riadku vo veku 3 rokov, respektíve 40 mesiacov pri 11. preventívnej prehliadke. Lekár vpisuje, alebo proste poskytovateľ primárnej starostlivosti vpisuje len skóre, ktoré sa získava z dotazníka, ktorého vyplňali rodičia, veľmi jednoduchým spôsobom. Pri elektronickej verzii ten súčet tam naskočí automaticky. Rovnaké číslo sa vyznačí aj vo farebnom kriteriálnom vyhodnotení. Počas 10 prehliadok, preventívnych prehliadok, takto vzniká profil jednak skóre, ale aj silných a slabých funkčných oblastí dieťaťa, čo je podkladom a dokumentáciou pre lekára k monitorovaniu vývinovej funkčnosti. Zvlášť podotýkam, že na základe výsledku tohoto screeningu nemôžeme povedať, že dieťa sa oneskoruje. Výsledok teda nie je nejakou diagnózou, ide o porovnanie odpovedí rodiča o vývinovej funkčnosti jeho dieťaťa s populačnou normou a indikuje potrebu ďalšieho posúdenia možno priamym vyšetrením alebo ďalšou kontrolou. Poprosím ďalej. Na tomto slajde je informácia o webe Virtuálne centrum zdravie dieťaťa, na ktorom sa nachádzajú všetky tieto elektronické dotazníky pre rodičov. Jeho používanie je veľmi, veľmi jednoduché. Rodič uvádza dátum narodenia s gestačným týždňom, systém automaticky prepočítava korigovaný vek a ponúka rodičom veku špecifický dotazník SPMV. Keď je skóre z tejto základnej metódy SPMV pozitívne v špecifickom veku, systém ponúkne aj 2 cielené screeningy TECOS pre screening poruch vývinu reči a MCHAT screening pre poruchy autistického spektra. Po vyplnení dotazníka rodič vyberá zo zoznamu registrovaných pediatrov svojho a kliknutím mu tento vyplnený dotazník odosiela na jeho mail. Každý vyplnený dotazník sa ukladá do databázy. Súhlas s tým rodič vyjadruje zakliknutím súhlasu so spracovaním osobných údajov. Na stránke Zdravie dieťaťa sa nachádzajú okrem týchto elektronických dotazníkov aj základné informácie o vývinovej funkčnosti a o osvete k vývin podporujúcej starostlivosti pre rodičov, ako vytvárať optimálne podmienky pre ranný detský vývin. Prístup je verejný, netreba sa registrovať, registrujú sa len pediatri. Čo by som veľmi rada informovala, že v rámci spolupráce s UNICEFom sa momentálne začína pilotovanie nového dotazníka pre rodičov, ktorý je však určený už pre tie deti, ktoré boli identifikované pediatrom, že potrebujú ďalšiu starostlivosť. Ide vlastne o nový code-set, ktorý je výber kódov z klasifikácie v angličtine ICF, v slovenčine MKF, klasifikácia funkčnosti a tento dotazník je určený pre rodičov. Poprosím ďalší slajd.
Na tomto slajde by som rada povedala, že výsledky tejto metódy sú vlastne číselné metódy, sú vlastne číselné výsledky. Možno môžeme ich využívať veľmi dobre, stále s vedomím však, že ide stále len o čísla. Tieto čísla môžeme porovnávať a štatisticky analyzovať vďaka práve tomu, že používame elektronické verzie štandardizovaných dotazníkov. Tie výsledky, ako je miera plnenia položiek dotazníkov, funkčné profily v čase a ďalšie údaje, umožňujú teda tie štatistické analýzy na individuálnej aj populačnej úrovni, ale stále to zostáva číselnými údajmi. A ako tieto čísla môžu prispieť priamo k zvýšeniu starostlivosti o ranný detský vývin každého dieťaťa, že čo sú vlastne tie skutočné dôsledky, o tom rozhoduje až interpretácia týchto nálezov číselných. Veľmi teda dôležitá úloha pediatra, ako bude pracovať ďalej, ako použije to, čo získal cez tento štandardizovaný nástroj, výsledok, ako ho použije v komunikácii s rodičom a s dieťaťom. A štandardný postup, ktorý som spomínala na začiatku, navrhuje aj tieto postupy, ako ďalej odporúčať a teda čo ďalej robiť. Len tak pre informáciu, databáza na konci roku 2023 obsahovala údaje z viac ako 240 000 dotazníkov vyplnených rodičmi. Mesačne vyplní takýto dotazník cez ten web asi 6 000 rodičov. Doteraz sa registrovalo do elektronickej formy monitorovania 28,9% primárnych pediatrov. Koľko lekárov používa písomnú verziu, takéto informácie ale nemáme. Poprosím vás ďalší slajd. Toto je skôr také ilustratívne, pretože by som rada povedala, rada pokračovala. Výsledky potrebujeme interpretovať a použiť ďalej. Zdravotná starostlivosť a monitorovanie vývinu zdravotnej starostlivosti v našej krajine postupne sa rozbieha. Avšak už vznikol prvý dokument, ktorý vytvorila medzirezortná pracovná skupina na Ministerstve sociálnych vecí, ktorá zahrňa do starostlivosti o malé deti aj primárnych pediatrov, čo by som veľmi teda rada zdôraznila. Ak vychádzame z toho, že vývinová funkčnosť je jedno kontinuum od veku primeraných prejavov cez nejaké nerovnomernosti, oneskorenie až po disabilitu, je nevyhnutné, aby sme zdravotnú starostlivosť a monitorovanie detí už v tomto rannom veku spájali aj so včasnými intervenciami a vnímali celý tento systém ako inkluzívny multirezortný systém starostlivosti o ranný detský vývin. Na Slovensku máme ešte špeciálnu situáciu možno v tom, že do 3 rokov viac ako 90% detí je v domácej starostlivosti. Umožňuje to rodičovský príspevok, ktorý rodičia poberajú do 3 rokov života dieťaťa. A na preventívne prehliadky prichádza napríklad poistenci najväčšej všeobecnej zdravotnej poisťovne až 100%. Takže úloha pediatra v starostlivosti o ranný detský vývin je naozaj veľmi vysoká až kľúčová, by som povedala. Poprosím o posledný slajd. Bola požiadavka. And Olga, I will have to ask you to try to wrap up. We have much over time. OK. Je to vlastne posledný slajd a hovorí o tom, ako dlho trval vývoj tejto metódy
a vývoj tohoto webového portálu, čo sa práve teraz deje dnes vďaka pomoci UNICEFu a čo sa plánuje do budúcna. Takže vlastne týmto môžem skončiť a dúfam, že spoločným úsilím naštartujeme také to, čo vlastne všetci rodičia s malými deťmi potrebujú. Podporu, aby ich dieťa dosiahlo svoj plný vývinový potenciál. Ďakujem. Thanks a lot, Olga. Ďakujeme, Olga. A toto bol naozaj opäť úžasný príklad, čo sa dá dosiahnuť v krajine. Ďakujem, Olga, za informácie, že to je v podstate naozaj iba taký pool informácií, aby umožňoval, pomáhal interakciu medzi rodičom, dieťaťom a pediatrom a vlastne, že je to také kontinuum monitoringu, kde vlastne treba vybudovať vzťah, dôveru a starostlivosť. To sú tie kľúčové zložky. Došli sme na koniec webinára. Máme ešte stále 500 účastníkov, ktorí sú tu až do konca, napriek tomu, že trošku meškáme. Ďakujeme veľmi pekne za váš záujem a za vašu pozornosť. Máme ešte jedného rečníka, ktorý uzatvorí vlastne tento webinár a odovzdávam slovo Barbare, ktorá v podstate ukončí a prosím tie záverečné slova. Nie, Gabriela Fontana. Máme ju tu? A Gabriele, som tu, áno, ďakujem. Nenazýval by som sa rečníkom, som tu len na to, aby som uzatvoril tento meeting a budem stručný. Naozaj sa teším tejto vysokej účasti, aj tej diverzite účastníkov. Mali sme tu 600 ľudí pripojených zo všetkých regiónov, od Portugalska až po Kazachstan a ešte viac. Mali sme tu Keniu, Južnú Afriku, Indiu. Videl som tu kolegov aj z Ukrajiny a z Palestíny, ktorí naozaj sú blízky nášmu srdcu. V týchto dňoch, čo sa mi najviac páčilo na dnešnom webináre, je, že vlastne naozaj nepropagujeme iba to monitorovanie raného vývinu, ale my vlastne pozrieme na to, ako to umožniť, ako naozaj to má byť včlenený tento monitoring do každodenných praktík. Je to relevantné, ale neukončí tú prácu. Musíme porozumieť tomu a je veľmi úžasné, ako niektoré krajiny aj využitím zdravotných systémov vlastne začlenili toto monitoring a pomáha nám to vytvoriť tie správne nástroje, tie systémy práve na ten optimálny vývin dieťaťa. Takže potrebujeme mať tú správnu politiku, ktorá vlastne alokuje aj tie potrebné finančné zdroje, ktoré prideli tých odborníkov a zachytí všetky údaje v informačných systémoch, aby sa vytvorili práve tie vhodné praktiky. Takže nielen technické zručnosti, ale všetko toto potrebujeme angažovanosť všetkých strán a zúčastnených za zdravotný systém, za rodinou, za vytváranie politiky. Takže chcem naozaj poďakovať kolegov aj z UNICEFu a z VHO. Ďakujeme tlmočníkom, že sme vedeli efektívne komunikovať. Ďakujem všetkým rečníkom, Revanovi, ale aj kolegom z Portugalska, z Azerbajdžanu, zo Slovenska a zo Škótska a z Portugalska. Takže sú tu konkrétne elementy, konkrétne nástroje, ktoré nám pomôžu reflektovať na to, ako posilniť ten monitoring vývinu v našich krajinách. Takže všetkým prajem veľa úspechov v tejto oblasti a teším sa na ďalší webinár a na stretnutie s vami. Ďakujem veľmi pekne, Gabriele, za to, že si bol stručný, ale presne k téme. Ďakujem veľmi pekne všetkým rečníkom. Prosím, máte tu kód, registrujte sa vlastne na to, aby ste dostávali všetky informácie e-mailom, všetky podklady a všetky informácie, ktoré sa zdierali. Takisto
ako Gabriele povedal, tešíme sa na ďalší webinár. Budeme mať 12. marca práve o intervenciách v rannom vývine dieťaťa, takže presne ten krok po monitoringu, čo sa deje ďalej. Teším sa na vašu účasť a prajem vám všetko dobré.